Pekný dobrý deň, vítajte pri sledovaní televízie Spartak TV. Poprvýkrát sme tu z nových priestorov, z tohto nádherného krásneho štúdia, aj s našimi dvomi hostiami, samozrejme futbalistami Spartaka Trnava. Vítam Jana Vlaska, pekný dobrý deň, vítaj, večne vysmiatého a optimistického. A takisto aj novú posilu Spartaka Trnava Matúša Čonku, vítaj. Dobrý deň. Chalani, tak prvá otázka na vás, čo hovoríte na tieto nové priestory? Jano, ty si zažil to staré štúdio, respektíve tie staršie štúdia. Tak je to pekné, veľmi sa mi to tu ľúbi a bude to zaujímavé sledovať, keď tu prídu aj nejakí tí diváci, ak tu je asi na 7 pre 100 ľudí. A sám som zvedavý, že ak to bude vyzerať potom, keď to už pôjde celé, ak to má ísť. Čonky, čo hovoríš ty na toto? Zažil si niečo podobné, povedzme, v Slavii, Praha, odkiaľ si prišiel do Trnavy? Ne, ja som v takom niečom poprvýkrát a veľmi sa mi to páči, dúfam, že tu bude stále lepšie a lepšie. Predtým si pôsobil v Košiciach, ani tam nejaké náznaky? Ne, to určite ne. Dobre, chalani, poďme sa baviť. Začala sa jednak najvyššia futbalová súťaž, už pod novým názvom Fortuna Liga. Ale takisto Spartak bojuje aj na druhom fronte tej Európskej ligy UEFA. Začneme možno tou ligou. Jali na úvod prvý zápas, možno taký dobrý rozbeh, priateľný súper Zlaté Moravce, aj keď sa ukazuje, že vyzerá to s nimi možno lepšie, ako každý očakával, každý pasoval do roli z toho zostupujúceho možno pre touto sezónou. V krátkosti tento zápas. To ja si myslím, že ako aj Zlaté Moravce majú dobré mužstvo, len potrebovalo si nejaký čas, aby si sadli a teraz to aj dokazujú, ale my sme v tom prvom zápase do nich vybehli, dali sme rýchly gól. Potom sme to potvrdili tým druhým, vylúčili im brankára, čiže to, potom to už to bolo o to ľahšie hrať proti desiatim a dali sme tretí a mohli sme to ešte zakončiť aj vyšším rozdielom, ale 3-0 na začiatok ligy si myslím, že je slušný výsledok. Potom prišiel Matúš zápas v Dunajskej Strede, remíza 0-0, bezgólový výsledok, možnosť odstupom času. Nemrzí trošku, že nepadol tam nejaký gól do siete supera, šanci tam bolo, možno aj na dva zápasy. Ja myslím, že mrzí určite. Myslím si, že my sme tam stratili 2 body. Mali sme 5-6 vyložených šancí, určite sme tam mohli vyhrať a bohužiaľ pre nás 0-0. Ako sa hrá pred takou atmosférou? Hovorí sa teda, alebo to vieme potvrdiť, že najlepšia atmosféra vždy bývala v Trnave, ale predsa len zdá sa, a treba to povedať otvorene, že celkom Trnavčanov doťahujú aj fanúšikovia Dunajskej Stredy. Tak áno, je to prvý rozdiel v tom, že u nás na štadión sa zmestí iba cez niečo 3000 a tam príde plný štadión, 7000 ľudí a hrá sa určite dobre pod takou kulisou a určite to vybičuje obidve mužstva k lepším výkonom a dalo sa na čo pozerať, hovorí, ako hovoril Matúš, škoda tých šancí, mali sme ich tam požehnanie, mohli sme dať aspoň 3-4 góly a zase keby skončí 3-0, tak by to bol dobrý výsledok pre nás, takže myslím si, že strata 2 bodov pre nás. Potom malo prísť aj derby najväčších rivalov na Slovensku so Slovanom Bratislava. Ty si ho ešte nezažil v drese Spartaka Trnava. Nie je tak trošku na škodu, že v tej forme, ktorú má Spartak, sme nechytili ten Slovan, že sme ten zápas neodohrali? Či je to lepšie predsa len pre hráčov trošku si aj oddychnúť? Tak ja si myslím, že sme boli super rozbehnutí a škoda toho zápasu, že nakoniec ho odložili, pretože si myslím, že to mohol byť dobrý zápas. Poďme k tomu poslednému zápasu, teda ligovému zatiaľ. Nie príliš vydarenému s Trenčínom. Prehra 0-2, aj keď ten vývoj dlho tak nevyzeral. Čo, Jani, podľa teba rozhodlo o tej prehre? Kde boli tie kľúčové situácie? Tak ja si myslím, že ich tam bolo viac. Už to bolo od toho štvrtkého zápasu, keď sme v podstate celú noc sme cestovali. Prišli sme o 7 ráno do Trnavy, polka mužstva nespala, takže mali sme na to 48 hodín zregenerovať na ten zápas. Takže myslím si, že to bola prvá taká príčina, že sme neboli riadne vyspatí. A druhá, každý cítil nohy. Netrenovali sme ani na umelej trave ani raz, takže išli sme do zápasu s tým, že keď sme vedeli, čo nás tam čaká, že to tam budeme mať ťažké. Ale hovorím, ja som už na rozcvičke sám cítil, že to není všetko 100% v poriadku, že asi ten deň, ak mali oni navyše, že by to asi, že by sme potrebovali. A k samotnému zápasu, myslím si, že prvých 30-35 minút bol taký vyrovnaný a keby im vylúči hráča, čo asi aj mal, nepochopiteľne neodpískaný faul pre nás a červená karta mal ísť von a myslím si, že by sa ten zápas nejak rozvíjal. A gól, čo sme dostali, to bolo zase po vymyslenom faule, čo ani nebol, pritom hráč supera tam mal ruku
jednoznačne sme mali mať loptomy a po strane to ukázal na druhú stranu a z toho pramenil ten prvý gól. A potom sme sa snažili čo to dať do útoku, ale nehovorím, nemali sme síl, bolo to vidno, že nemali sme taký ten šmrnc v tých súbojoch, neboli sme silní a ešte k tomu aj tá umelá tráva, takže všetko išlo proti nám. Hovorili sme, že ste cítili nohy, že ste boli unavení. Možno mnohí budú oponovať, že veď aj Trenčín hral vo štvrtok s anglickým halom, tiež náročný zápas, ale predsa len nemali tú cestu naspäť. Trenčania prileteli, respektíve prišli domov v piatok ráno o 7. Čiže určite aj toto ten pol deň môže pomôcť tak náročnom programe. Určite, ja hovorím, tak oni dohrali zápas za hodinu a boli doma a mohli si v kľude sa navečerať spať a my sme celú cestu nespali, čiže ja som 7 hodín nespal a prišiel som domov, lahol som si na 2 hodiny a o 10. už som bol hore, takže zase celý deň a bolo to určite poznať aj na našom výkone a nechcem sa na nič vyhovárať, Trenčín je doma silný, boli lepší, ale myslím si, keby máme ten ešte minimálne jeden deň na tú regeneráciu a keby sa hrá na prírodnej tráve, myslím, že by to bol úplne iný zápas. Už sme spomínali, že svoje v tomto zápase zohral aj rozhodca, asi nie vždy ich pretriasame, ale predsa len teraz by bolo dobre sa pri ňom pristaviť, pretože tá situácia v prvom polčase na Erika Saba, čistá červená karta, asi každý na tribúne sa čudoval, čože to rozhodca píska, keď ukázal ešte opačne. A takisto aj pri tom prvom gole, čo Jani spomínal, že podľa všetkého faul, ktorý nebol od Mikoviča. Myslíte si, že keby nepadol ten prvý gól, že už to ukopeme na 0-0? Ťažko povedať, či by sme to ukopali na 0-0, ale myslím si, že ten gól, ten zápas nejak ovplyvnil, udal ten smer. My sme potrebovali aspoň vyrovnať, snažili sme sa viacej utočiť a bolo to také z našej strany viac otvorené, čo oni v podstate využili aj v ten druhý gól. Jani spomínal aj umelú trávu, ten povrch neštandardné pre iné mužstva. Trenčín asi zvyknutý na to. Pre nás tiež veľká nevýhoda. Jani spomínal, že nehrá sa mu tam najlepšie, ale asi celému tímu, ani tebe nie. Ja myslím, že všetkým mužstvám, ktoré hrajú na normálnej, na prírodnej trave, je to pre nich tak určitý handicap. A Trenčín v podstate doma sú na tej umelej tráve silní. Dobre, nechajme zatiaľ Fortuna Ligu niekde bokom, pretože tá má ešte niekoľko kôl, či už na jeseň, alebo potom aj v odvete na jar pred sebou. Zrejme v tej lige sa to bude dať bodovo ešte dohnať. Teraz asi tá priorita na Európsku ligu. Vo štvrtok náročný odvetný zápas s nebezpečným škótskym súperom. Skôr ako sa dostaneme ešte k tomuto zápasu, poďme sa pozrieť aj na tie predchádzajúce. Jani, prvý zápas na Malte, možno pre niekoho si povedali, a pre Spartak len taká prechádzka rúžovým sadom. Aj keď výsledkovo to tak sedelo, ale bolo to skutočne tak? Tak ako vedeli sme, no nevedeli sme o nich v podstate nič, ale ak sme začali hrať zápas, vedeli sme, ukázali, že majú v strede zálohy technických hráčov aj v útoku, ale zase myslím si ovplyvnilo to začiatok zápasu, tuším, neviem, či bola penálta hneď na začiatku, v 10. minúte dali sme gól, pridali sme druhý, tretí, polčas 3-0, jasne sme dominovali si myslím a druhý polčas to nám za prebiehu v jednej minúte sme dostali z priamých kopov 2 góly a začali sme sa strachovať už pomaly o výsledok, ale myslím si, že sme zase tam ukázali tú našu silu a dali sme gól na 4-2, zaslúžené sme vyhrali a mohli sme ešte pridať zase nejaký ten gól navyše. Matúš, tá odveta v Zlatých Moráciach na štadióne, ktorý je domovský teraz pre Spartak Trnava v Európskom pohári, asi ste si to tam už len užívali? Ja myslím, že to bol jednostranný zápas. Supera sme v podstate nepustili do nejakej vyloženej šance a ten výsledok asi hovorí za všetko. Potom už prišiel iný level, gruzínsky z Estafony. O tomto si môžeme trošku pohovoriť viac. Možno nie tak o superovi, ale trošku o tom spoločenskom dianí v tomto zvláštnom štáte. Jani, prvý zápas 0-0 z Estafony. Ako k tomu zápasu, alebo k tej krajine? Môžeme k zápasu najskôr. K zápasu, no tak videli sme nejaké videá. Z Estafonia ako hlavný náš tréner sú veľmi silní na domácom ihrisku a čo aj potvrdili. Sice ako sme mohli prehrať, tak sme mohli aj vyhrať. Myslím si, bol taký vyrovnaný zápas, ale myslím si, že domáci boli o niečo lepší aj v držaní lopty a domáci diváci hnali dopredu a čo bolo aj cítiť.
Ale myslím si zase, ako hovorím, tam prišli sme tam a vystúpil som z lietadla 37 stupňov a skoro som odpadol tá krajina, keď som išiel, tak tu, kde žijeme na Slovensku, môžeme byť radi, kde žijeme, lebo keby sa tam môže ísť niekto pozrieť do tej krajiny, tak hneď zistí, že Slovensko, že čo to je za vyspelú krajinu. Matúš, čom bol super najsilnejší? Hovorilo sa, že stred pola celkom solidný, navyše vysoký stopéry, takže toto bolo asi to, kde hrozilo nebezpečie. Silný na lopte? Tak určite na lopte boli silní, mali rýchle kraje a ten stred mali vyložený taký technický hráčov a myslím si, že tam bola aj najväčšia sila. Čo tebe utkvelo z Gruzínska tak v pamäti najviac? Asi tá krajina celkovo a to teplo hlavne. Čo hovoríte na to, že pekne si idete po ulici a manželský párik na vodske pekne venčí kravičku, nezvyčajné? Bolo to zaujímavé, keď sme išli. U nás väčšinou venčíme psov. To bolo veľmi zaujímavé a hlavne keď sme išli na zápas alebo na tréning, tak v strede cesty tri kravy stáli, takže sme ich museli obchádzať. Tak je zaujímavé, no ideme, vidíme rozstrelané autá, samé rozbité autá tam, takže som si pripravil k nejakej druhej svetovej vojne, keby ideme niekde. Takže hovorím, tá krajina, ťažko povedať, ale moc sa mi tam neľúbilo. No. Nevedel by som si predstaviť tam žiť. No. Tá cesta z letiska zvláštna, cez tie ulice a uličky. Keď sme pozreli z hlavnej cesty niekde na bok, tak už len štrková cesta. Potom zrazu v tom neporiadku, v tej špine, ktorá tam bola, sa vynoril hotel. Ale ty si tiež dával zaujímavé fotky na sociálne siete. Zrejme z toho hotela, krásneho, pekného, ten výhľad už nebol bohujaký. Tak hotel, ja si myslím, že bol celkom na dobrej úrovni, ale to všetko okolo, to bolo fakt, že ako keby sa tam nedávno končila vojna. Možno krajina zázrakov, krajina budúcnosti. Samozrejme, veľmi ťažký život, asi aj čo sme sa tam pýtali. Veľmi ťažká životná úroveň, asi aj vy ste sa dozvedeli tú informáciu. Bežný človek tam zarobí niekde okolo 150 eur, takže náročné. Napriek tomu ten štadión takmer plný ze Stafony. Asi sa tam hralo dobre pred takou kulisou. Tak mali kvalitný trávnik, si myslím, na tie pomery a aj tí ľudia ich hnali dopredu a hovorím, že fakt boli silní. Ale zase, keď sa pozrieme do toho zázemia toho štadióna v tie kabiny, to tiež, keď sme tam prišli, samé plesne a neviem, že keď nám nechce schváliť UEFA a Zlaté Moravce pomaly tretie predkolo a tam by sa to mohlo odohrať, tak to bolo veľmi zaujímavé. Takže navyše vraj tam pred zápasom v noci vznikol ešte aj nejaký požiar, takže hasiči mali robotu. No to ani neviem o tom, to som nepočul. V priestoroch štadióna kabín. Takže takéto zaujímavé perličky. Dobre, nechajme už tohto supera. Napokon môžeme si ešte aj odvetu niečo povedať. Tá bola taká neúplne jasná, pretože výsledok 0-0. Nie celkom až taký pohodový ako z toho prvého zápasu. Matúš, aká bola tá taktika pred zápasom? Začať opatrne alebo hneď streliť nejaký ten gól? Určite sme chceli v úvode na supera zatlačiť. Podarilo sa nám streliť aj rýchly gól a ja si myslím, že tú taktiku, ktorú dal tréner, sme naplnili do bodky a boli sme na nich super pripravení. Štadión bol už viac zaplnený ako na prvé predkolo, takže zase asi o niečo lepšia atmosféra pre vás. Áno, určite, tak diváci nás zase hnali dopredu a či sme sa aj tak odvďačili tým rýchlým gólom a potom to už išlo ako malo ísť. Ve Stafony sme zase doma k ničomu nepustili, sami sme boli prekvapení, pretože ako hrali u nich a u nás doma, to je fakt, to bol strašne diametrálny rozdiel. Aj niekto tam spomínal, že oni v pohároch 8 rokov nevyhrali u supera, neviem, či aj gól nedali, takže tu je asi vidieť na tom, že oni sú asi tiež psychicky, alebo neviem si to vysvetliť, keď idú hrať von, kde si von z Gruzínska, že vôbec nevedia streliť gól a nevedia hrať tak, ako hrajú doma. Môže to byť tým, že doma predsa len špecifické prostredie, prídu tam superi, možno aj zdravotné problémy, napokon aj výprava Spartaka si na toto dala pozor. Mala tam vlastného kuchára, toto pomohlo? Určite áno, lebo nikto nehlasil žiadne žalúdočné problémy a nemohli sme tam ani piť ich vodu, všetko sme museli z fľašiek, aj zuby si umývať z fľašiek, takže dali sme si na to pozor a vyšlo nám to dobre a 0-0 si myslím, že bol dobrý výsledok na to, že to tam mohlo dopadnúť horšie. Tak na chvíľku sme odskočili do prvého zápasu, vráťme sa teraz naspäť do odvety.
Matúš, kedy ste začali veriť, že už by to mohlo byť ten postup jasný? Po druhom gole, či až po tej penálte premenené? No ja myslím, že už po tom druhom gole to bolo... Dalo sa čakať, že postupíme. Ja si myslím, že v tých predchádzajúcich zápasoch sme nedostali veľa golov a som tomu veril, že dotiahnem ten zápas do úspešného konca. Vedeli sme, že po úspešnom postupe buď Lucern švajčiarsky alebo škótsky St. Johnston. Úprimne teraz povedzte, koho ste si želali radšej do ďalšieho tretieho predkola. Tak ja určite som si želal tých Škótov, pretože ak sme sa vracali zo zápasu s tým ze Stafóni, tak sme pozerali, že mali predĺženie a keď sme si tak čítali pre a proti, tak Lucern bol v obidvoch zápasoch lepší. Presierali ich asi 40 striel k nejakým 15, takže tak po tajomky sme túžili, aby na tie penalty vyhral ten St. Johnston, čo sa nám aj splnilo a myslím si, že boli sme aj všetci radi, že môžeme ísť do Škótska. Matúš, ty? Koho si chcel? Ja tiež tých Škótov. Bolo to možno o tom, že predsa len by to mohol byť o niečo slabší super, hrateľnejší? Áno, určite aj kvôli tomu, že je to hrateľnejší super, ale aj kvôli tým divákom, lebo to, čo tam robia tí diváci, to je fakt neskutočné a veľký zážitok pre futbalistu, keď si môže ísť zahrať takto do Škótska. Takže vyšli Škóty, aj ja som ich chcel, musím sa priznať, príjemná krajina, takisto minulý rok sme tam strávili nejaký čas. Skôr ako prejdeme k tomu prvému zápasu, možno o tom prostredí, úplne niečo iné ako Gruzínsko, ano? Úplne krásna krajina, veľmi sa mi tam ľúbilo, krásny vzduch. Ja osobne nemám rád teplo, takže tých 20 stupňov, čo tam bolo stále pod mrakom, bolo pre mňa úplne super a veľmi dobre som sa tam cítil. Aj nehovoriac o tej strave, ako nám dali, to je zase úplne diametrálny rozdiel v tom Gruzínsku a všetko na top úrovni. Matúš, rozprávkový prvý polčas, súhlasíš? Hra výborná. 1-0 vedenie, čo viac sme si mohli želať? Tak ja myslím, že sme to sami nečakali, ale tým, že sme vstúpili do toho zápasu aktívne a snažili sme sa neustále hroziť superovi nejakými breakami a myslím, že sme si vytvorili 3-4 pekné akcie a určite ten gól, ktorý padol, bol si myslím, že zaslúžený v tom prvom polčase. Druhý polčas, Jani, už nie je až tak možno aktívny, aj keď padol druhý gól. Ale tých záverečných 10 minút super trošku preberal iniciatívu, dokonca tam strelili aj Brno. Mm. Možno, že ste boli už aj radi, že bol záver toho zápasu. Tak hovoríš, že začali sme tak povedať zle, lebo oni nás zatlačili a prvých 10 minút sme boli radi, že sme nedostali gól, mali tam jednu veľkú šancu, ale myslím si, že po tom druhom gole nám padol veľký kameň zo srdca, a boli sme radi, že sme dali ten druhý gól a myslím si, že v 70. minúte ešte sme mohli pridať ten tretí, keď Erik sa bošiel sám na bránu. Škoda, chcel to dobre zakončovať, ale škoda, že to nepadlo. Myslím, keď bolo 0-3, bolo by to krásny výsledok pre nás a určite ľahšia tá odveta. A posledných 10 minút bolo vidno na tých ľudí, že ak ich začali pozbudzovať a keď nám dali gól v tej 93. minúte, tak verím, že keby sa hrá 60 minút, tak že by nám ešte nejaký ten gól dali, pretože boli vtedy strašne nahecovaní a ľudia ich strašne, strašne pozbudzovali a to bol fakt veľký zážitok. 2-1 do odvety, asi výborný výsledok. Keď by sme si to želali pred zápasom, tak určite by sme boli veľmi spokojní s takýmto výsledkom. Ale asi sa treba mať ešte na pozore, predsa len. Určite sa treba mať na pozore, ale škoda toho gólu. Ja myslím, že nečakali sme to, že tam vyhráme, ale 0-2 by bolo určite lepšie, ak 1-2. Jani, tak čo do odvety? Bude to náročné? Tak určite bude to veľmi náročné, lebo vyzdravili sa im asi dva najlepší hráči, čo nehrali jeden stoper, jeden útočník, ale my sa musíme hlavne riadne zregenerovať a ísť do toho zápasu s pokorou, lebo vieme, že Škoti nebudú mať čo stratiť, iba získať musia dať u nás dva góly, takže my keď povieme tú hru, čo hráme našu zo zabezpečenej obrany a na rýchle breaky, myslím si, že nejaký gólik by sa im mohol dať a hlavne hovorím, že neinkasovať, to bude náš asi najdôležitejšie, aby sme nedostali gól. Ty si si prvý polčas toho prvého zápasu doslova užíval, aj sa zdalo, že možno Škóti nepoznajú až tak možno ten náš herný štýl, predsa len o nich sa zvykne hovoriť, že nie sú až tak takticky vyzretí. Mohlo aj toto k tomu pomôcť, že si mal viacej priestoru?
Tak, nehávali nám pomerne dosť veľa priestoru, neviem, či ani asi oni sami nečakali, že budeme takto hrať, ale zase na druhú stranu povedať, že fakt sme odohrali veľmi dobrý ten prvý polčas a ja osobne som tam mal dosť veľa priestoru, musím povedať, že mi nehávali a myslím, že aj druhý polčas si už na to dali viac pozor a že nás viac bránili a išli ešte viac tvrdšie do nás, takže myslím si, že aj tam sa asi lámal ten zápas, že trošku keby udržali, že začali hrať tvrdšie a dôraznejšie, takže tým pádom si získali tých ľudí na svoju stranu a začali ich viac pozbudzovať. Matúš, ty si zápas dohral s rozrazenou hlavou, ofačovaný riadne. Aj boli nejaké stehy a už je to v poriadku? Stehy neboli, chvála Bohu, a je to v poriadku. Včera som hral zápas v Trentine, takže nebol problém. Dobre, chalani, na záver možno taká odľahčená otázka, alebo ešte otázky. Keď teraz ste taký rozcestovaní, povedzme, ako zvyknete tráviť tie chvíle, povedzme, v hoteli, deň pred zápasom, v deň zápasu, ako to prebieha? Možno každý také svoje zaužívané veci? Zaužívané veci, asi mám nejaké tie svoje rituálky, ale to si nechám pre seba, čo robím. A aj mi to pomáha, takže nechcem sa s tým ani nejak, niekde by sa na tom smial, ale chcem sa nechať pre seba. Ale tak, celý zápas, keď je v deň zápasu, ja sa snažím stále ležať na posteli, odpočívať a aby som sa čo najviac energie, aby som mal na ten zápas a potom ju aj vydal. Matúš? Ja asi nemám nič také, ja normálka. A ste väčšinou nejako spolu, alebo väčšinou jednotlivo, alebo ako to trávite? Je čas aj na návštevu mesta? Tak ja osobne som nebol nikde pozrieť, takže ja som väčšinou na posteli, hudba. A relax. Sa, najviac. Je to jasné, môžem to potvrdiť pre teba, povestné slúchadlá a relaxovať pri hudbe, ani ty? Ja to isté asi jak čo nie, takže tiež relax, hudba a tie prechádzky, no. V Gruzínsku sme sa báli výzvom, takže... Teraz ste si to užívali v Škótsku? Teraz áno, tak a nešli sme ani, boli sme to tak fakt pekná krajina, ale nebol som sa ani pozrieť v meste, takže nebolo ani času. Kto je takým najväčším showmanom pri týchto výjazdoch? Ale teraz nerátajme Maja Prelovského, to je úplne jasné. Kto okrem neho ešte? Tá, ja sa vždy smejem na malom Mikim, Maťovi Mikovičovi, takže ten, keď dá hlášku nejakú, tak sa smeje celá posádka, takže keď sedíte tam vzadu a počúvate to, tak je to tak veľmi dobrú náladu to dá do toho tímu a je dobré, že tam máme takéhoto človeka. A ešte keď k tomu pridá jeho Trnavčinu, no. Tak to stojí za to. Aj, bolo to takšie a jedzina. Cesta v lietadle tam aj naspäť patrí asi kartám, je to tak? Sám o tom vieš dobre. Tak ako sa tebe darilo na tomto výjazde? No, musím smutne konštatovať, že som bol trošku v mínuse, ale tak budem sa to snažiť odčiniť, ak by sme náhodou postúpili a budem mať druhého supera. Kto je taký najväčší hráč? Kto najviac zarobil? Fúha, najviac sa mi zdá, že tam asi vyhral Miro Karhan, treba povedať. Jemu nechýba, ale a ešte aj vyhral, takže. Ale asi aj najviac dáva. Áno, tak. Matúš, tvoje chvíle v lietadle? Nerobí ti to žiadny problém, v pohode asi zvyknutý? No a už som toho nalietal veľa, ale ja väčšinou sa snažím spať a nejak tú cestu ne... Moc nemusíš? Nemusím. Zážitok pri ceste do Gruzínska a výkyv pilota, Jano? No, myslím, nebolo. To veru nič moc nebolo, to keby ideme na diaľnici niekde a skočí mačka, tak ten manéver spravíš a toto spraviť s lietadlom. Všetci myslím si, že polka mužstva malo niečo v gaťoch možno. Dobre, na záver posledná otázka. Samozrejme nechcem od vás nejaké tipy, nejaké výsledky. Čo teda zápas odvetný vo štvrtok v Zlatých Moravciach so Škotmi? Tak ja som hovoril s pokorou do toho zápasu a pre nás bude najdôležšie nedostať gól a keď dostajeme gól, tak postupíme. Matúš? Tak ja si myslím, že určite budeme sa snažiť ten gól nedostať, ale ešte nejaký ten streliť. Ďakujem, že ste prišli do nášho nového štúdia. Boli ste tu teda premiérovo, mohli sme to aj nejako pokrstiť možno ešte na budúce. Našimi teda hostiami boli Matúš Čonka. Ďakujem. Nový hráč Spartaka Trnava a takisto aj Jani Vlasko. Ďakujem díky. Aj tebe. A ja. Ďakujem aj vám, milí televízni diváci, že ste si našli čas, sledovali túto diskusnú reláciu. Zostaňte nám verní, sú pre vás pripravené ďalšie relácie. Majte pekný deň.